Ahoj. Ahoj Ninka, zajtra budem v Bratislave, tak ma napadlo, že by som ťa prišla pozrieť. Zajtra? Prídeš sem? Áno, dlho sme sa nevideli, pozriem ako sa ti nažíva, či máš poupratované. Či máš poupratované. Haló, Ninka, počuješ ma? Jasné, prídi, teším sa. Dobre, vidíme sa zajtra. Ahoj. No, a mám problém. Alebo ani nie. Stačilo odovzdať kľúče firme Shiny Service a oni sa postarali o všetko. Nešlo len o také bežné upratovanie. Dostali sa do detailov, na ktoré by som ja nemala ani nervy, ani energiu. Ako študentka medicíny mám pocit, že deň má málo hodín, ale Shiny Service mi ich pár doslova vrátilo späť. A čo je top? Dá sa s nimi dohodnúť na všetkom. Nemáš čas? Prídu si pre kľúče. Nie si doma? Upracuj aj bez tvojej prítomnosti. Potrebuješ špeciálne detaily? Žiadny problém. A ak chceš mať byt aj krásne prevoňaný čerstvými kvetmi, majú službu s predplatným kvetov od Bloom by Bloom. Keď som otvorila dvere, mala som pocit, že som vošla do úplne iného bytu. Všetko čisté, naleštené a každý detail dotiahnutý. No a vtedy som si uvedomila, že všetok ten čas, ktorý by som strávila upratovaním, teraz môžem venovať úplne niečomu inému. Takže ak chceš, aby tvoj byt bol v dobrých rukách, poupratovaný tip-top s príjemným prístupom a kľudne na poslednú chvíľu, tak ti odporúčam A Shiny Service.